Dobrý deň, vítajte na marzo.sk. Dnes by sme vám chceli predstaviť fólie MyScreen Protector. Ukážeme vám obsah predajného balenia a takisto vám ponúkneme krátky návod, ako si správne nalepiť fóliu na displeji svojho mobilného telefónu. Takže prejdeme hneď k baleniu. Na prvý pohľad vlastne je jasné, že v balení sa nachádzajú dva kusy fólií. Jedna fólia Crystal, druhá fólia New Look. Fólia Crystal má ideálnu priehľadnosť a je možné ju opakovane naliepať na displej mobilného telefónu, čiže v prípade, že sa vám fólia znečistí, zapráši, je možné ju očistiť vlážnou vodou, bez chemických prostriedkov, nechať ju vysušiť a opätovne ju môžete nalepiť na displej mobilného telefónu. Táto fólia je konkrétne priamo vyseknutá na daný typ mobilného telefónu. My dnes budeme používať fóliu na Sony Ericsson Xperia X10. Fólia New Look je univerzálna fólia s uhlopriečkou 5,3 palca. Je vhodná na displeje, ktoré sú vypuklé a vyžadujú väčšiu silu prilnutia. A takisto je veľmi vhodná aj na displeje, ktoré už sú poškodené, majú drobné škrabance, pretože táto fólia ich vie, tak povediac, zaliať alebo zahladiť a tým pádom sa tie škrabance na povrchu displeja stávajú menej viditeľné, niektoré zmiznú úplne. Fólie sú vhodné pre, ako môžeme vidieť, MP4, prenosné herné konzoly, PDAčka, smartfóny, digitálne fotoaparáty, mobilné telefóny a samozrejme navigácie. Čo vlastne všetko dostanete za to, keď si kúpite jednu fóliu. Takže ja to takto vyberiem. Ako prvé sa tu nachádza návod, samozrejme textový v slovenskom jazyku a takisto návod v piktogramoch. Ďalej tu máte handričku, ktorou vlastne pred naliepaním fólie vyčistíte displej vášho mobilného telefónu a zbavíte ho nečistôt a masnoty. Lepiaci pásik, ktorý vám uľahčí manipuláciu s fóliou, pretože je veľmi dôležité, keď fóliu aplikujete na mobilný telefón, aby ste sa nedotkli tej časti, ktorá priline k mobilnému telefónu, pretože by ste tam videli čmuhy a samozrejme prirodzená masnosť ľudských rúk by vlastne fóliu znehodnotila. No a plus samozrejme, ukážeme si ďalej, ako nám tento maličký pásik pomôže aj odlopiť ochrannú vrstvu z fólie. Tu máme štvorčekový podkladový papier, na ktorý vlastne si môžeme obkresliť presný tvar displeja mobilného telefónu v prípade, že ideme naliepať univerzálnu fóliu. A vlastne takto si jednoducho vyrobíme šablónu a danú fóliu potom obstriháme. Tu je fólia New Look, to je univerzálna fólia s uhlopriečkou 5,3 palca, ako som už spomínal. No, tu je fólia, s ktorou dneska budeme pracovať, fólia Crystal, konkrétne vyseknutá. Vidíte, že je presne tvarovaná. Tu na vrchu výkrojný reproduktor, tu zo spodku vlastne okolo hardwareových tlačídok na Xperia X10. Tento maličký papierik som si nechal na záver schválne, pretože o tomto si povieme niečo viacej. Je to autorizačný kód k službe www.support, ktorú pre svojich zákazníkov MyScreen Protector ponúka na svojej internetovej stránke www.myscreenprotector.com. Po zadaní tohto autorizačného kódu vás to vlastne vpustí do aplikácie, kde si môžete vyrobiť šablónu. Nie, že vyrobiť, tie šablóny sú už tam vyrobené a predpripravené. Môžete si vytlačiť na akýkoľvek mobilný telefón alebo poprípade aj iné zariadenia a vlastne podľa toho nahrádza to tento mriežkovaný papierik. Podľa toho vlastne máte presnú šablónu, stačí to obstrihať a z univerzálnej fólie sa stane fólia presne pre váš mobilný telefón. Takže ako prvý krok je, zoberieme si handričku a dôkladne si vyčistíme povrch mobilného telefónu.
aby sme ho zbavili všetkých nečistôt, samozrejme masnoty, otlačkov. Treba si záležať hlavne na krajoch, kde sa displej spája s telom mobilného telefónu, kde sú drobné zárezy. Tu na tejto Xperii biele je to krásne vidno. Po týchto krajoch si treba vlastne tie nečistoty, ktoré v prípade, že ich tam máme, že ten telefón už bol používaný bez ochrannej fólie, alebo aj po čase je to prirodzené, že to napadá, tak to treba dôkladne vyčistiť, pretože potom ten prach sa starý môže uvoľniť, dostane sa pod fóliu a tým pádom fólia nedrží správne a odliepa sa, vznikajú bubliny a displej sa stáva nečitateľným. Tak, po vyčistení zoberieme fóliu Krystal. Táto fólia v podstate sa skladá momentálne, ako vidíte, z troch častí. Má dve ochranné vrstvy, z hornej a zo spodnej časti. V strede sa nachádza tá fólia, ktorá pôjde na váš mobilný telefón. Potrebujeme najprv odstrániť prvú ochrannú vrstvu. Je veľmi dôležité, aby ste sa nepomýlili. Po odstránení prvej ochrannej vrstvy musí zostať farba fólie aj naďalej takáto svetlo-zelená. Tu hore sa nachádza drobné uško, ktoré nám uľahčí manipuláciu. Takže nápis Krystal by mal zostať. Ideme to odlepiť. Počas celej doby, keď pracujete s fóliou, je veľmi dôležité, aby ste dávali pozor, aby ste sa nedotkli tej časti, ktorá ide na mobilný telefón, pretože tým vlastne tú fóliu môžete znehodnotiť. Toto už dáme preč. Modrá časť musí zostať, ako som už spomínal. Opatrne, keď sme si už začali. Teraz použijeme lepiaci pásik. Je to obyčajná samolepka, v prípade, že by ste to potrebovali na viackrát, tak to môžete nahradiť obyčajnou lepiacou páskou. No, teraz tú fóliu. Tak, pásik je prilepený. Začneme si, pretože tá fólia pomerne silno drží a pásik pekne odstránime. Nápis Krystal je preč. Ďalší dôležitý krok je priložiť si správne fóliu k displeju mobilného telefónu. To znamená, pri tomto telefóne je to krásne vidno. Fólia je tvarovaná. Tu dolu to je také ušká, podľa čoho jasne zidentifikujeme, že ide fólia na spodnú časť mobilného telefónu. Fóliu si jemne priložíme najprv do rohov, aby nám to sedelo. V tomto prípade aj okolo hardwarových tlačidiel. Na prvýkrát nepodarilo. To umiestnenie fólie je veľmi dôležité, aby vám to sedelo pekne po rohoch, po krajoch, pretože ako náhle vám to bude len kdekoľvek prečnievať aj 100 mm, tak ja si pomôžem lepiacim pásikom, tak vlastne tie nečistoty vám budú potom pod tú fóliu sa stále dostávať a fólia potom nebude plniť svoj účel. Pre ľahšiu manipuláciu ja som si tam dal ten lepiaci pásik. Môžete kľudne urobiť aj vy.
vlastne tým, že tam zostáva ešte tá farebná vrstva, tak nám to uľahčí aj pri naliepaní tej fólie, že vidíte krásne, má to lepší kontrast, aby ste tú fóliu správne umiestnili. Pásik dáme preč. Opäť použijeme handričku. Vidíte, že tu vznikli nejaké bublinky. Treba ich povytláčať von. Je to veľmi jednoducho. Avšak Majescreen Protector má veľmi kvalitné fólie a sám výrobca uvádza v technických parametroch fólií, že v prípade, že vám zostanú bublinky, nevadí, nie všetky sa dajú odstrániť. Zhruba do tých 5 dní by sa mali všetky stratiť, pretože ten materiál, z ktorého je fólia Majescreen Protector vyrobená, to umožní. Takže handričko popriliepame dôkladne. Teraz prídeme k druhej fázi, treba odstrániť druhú ochrannú vrstvu, to znamená, že tú modrú, alebo teda svetlú zelenú odstránime pekne. Fólia je nalepená. Teraz je trošku taká flexibilnejšia, nakoľko už má iba jednu vrstvu. Ešte môžeme podotláčať bublinky z nej preč. Handričkou pekne. No a displej vášho mobilného telefónu je chránený. Takže toľko k videonávodu na lepenie fólie Majescreen Protector. Verím, že s touto fóliou budete spokojní a teším sa na vás opäť pri nejakom ďalšom videonávode na marzo.sk.